Zdravím všetkých okolidúcich, moje meno je Phoenix TV z BFox a ja vás vítam u ďalšieho videa. Ako ste už zistili podľa názvu, toto video bude unboxing na moju novú techniku. V tejto čiernej krabici sa nachádza úplne nová zrkadlovka Nikon D5300. Rozhodoval som sa medzi touto zrkadlovkou a Canonom EOS 700D, ale po dlhšom patraní na internete som zistil, že táto zrkadlovka je lepšia vo všetkých smeroch. Ďalej som si k tejto zrkadlovke kúpil aj veľa ďalšieho príslušenstva, ale to už v samotnom videu. And I'm so blessed to be fulfilling my destiny. All material things could mean less to me. Only thing I ever could need is a Sarah B sample with a dope ass beat and get the mic check. All the levels right, and if it's good, then I'll be here for several nights. Cause the only thing I need is a strong supporting team. The most important thing that helps supporting my dream. And I can't forget my family, helping keep my sanity. No matter what I do, I know they'll always stand for me. What I do, I know they'll always stand with me. Yeah, I can only do me. That's all I know. Dodge the difficulties and take life slow. And if I ever slow up, you know I always show up. It's still the same on me, even if I blow up. Nachádzajú sa tu manuály, ktoré si určite ponecháme. How all this happened, love for all my fans, love for all the shows, got love for all my memories, no matter where I go, even if I'm out to nothing, I know there's always something, it's not a fitness test, but it'll always keep me running. One good thing about music, when it hits you feel no pain, so I keep it close to me, make sure it never goes away, from the start, I knew it in my heart, if I made one person happy, then I know I did my part, now if I stay into it, and people take the music I put on for my cities, and Nachádza sa tu CDčko, ktoré vôbec neviem, na čo je. Ďalej sa tu nachádza popruh na rameno, káble, krytka na hľadáčik, káble číslo 2, jack do zásuvky a samotná batéria do zrkadlovky. A nesmieme zabudnúť na podstatnú vec, bez ktorej by nám batéria nefungovala, nabíjačku. A tu máme samotnú krásku, ktorá nám uľahčí natáčanie. Full HD video, 36 zaostrovacích bodov, výklopný displej. Čo viac si youtuber môže prijať? V druhom obale sa nachádza obal na objektív a slnečná clona. A tu ho máme, samotný objektív, bez ktorého by natáčanie nebolo možné. Ako ďalšiu vec tu máme môj nový externý mikrofón Rode VideoMic Record.
Počul som o tomto mikrofóne, že dosť šumí, ale ja dúfam, že sa mi to v Audacity podarí dostatočne upraviť, aby sa to dalo počúvať a kvalita bola trošku vyššia ako doteraz. Ďalej tu mám tento GorillaPod z Nai Elektrodomu za cca 10 €. Toto sa mi určite zíde, keď pôjdem napríklad von a bude tam nejaký nestabilný povrch, tak aby sa mi foťak dal bezpečne upevniť a nepadol. Pomaličky sa už blížime ku koncu videa. Ak by ste mali záujem o nejakú vec, ktorú som dnes ukazoval, nájdete ju v popisku. Ak ste na tomto kanále noví, určite si nájdete ten čas a hoďte tam ten subs, poprípadne like na toto video. Dúfam, že sa vám dnešné video páčilo a zatiaľ čus!